Čo má mamino brúško? Tanita. A kto je Tanita? Tanita je. Má bábätko, je tam v brúšku. A kto ho má v brúšku? Maminka. To bude tvoja sestrička. Ja budem sa o ňu starať. A tvoja sestrička sa volá ako? Klárka. Počkaj, ale neobjaví sa. Klárka sa volá. Adamko, tvoja sestrička sa ako volá? Emka. Adamko nám môže povedať. Emka. A tvoji bráčekovia? Tobi. A? Simon. Niečo, dobre? Ako sa volá ocino? Ako sa volá tvoj ocino, Luky? Ako sa volá ocino? Papa. A ocino? Opa. A nevolá sa Uve? Uve. Uve, dobre. A mamina sa volá ako? Eva. A sestrička? Laura. Laura. Ako sa volá tvoj ocino? Lásča. A mamina? Katka. A Adamko, ako sa mamina volá? Lubka. Ocino? Pálko. Pálko. Zajko? Ne, Pálko. Tými, ako sa volá tvoja mamina? Mamina sa ako volá? Mamina kusom mala. A prvým menom? Silvia. A ocino sa volá ako? Milan. A A tiež kusom má. aha. No a Jaska. Jožka. Mamina sa volá ako? Lenka. Lotka. Ako sa volá ocino? Malkin a maminka Mládková. Kamilka. A ja som Hlotka. Sa spýtam, že. A mamina vyzerá ako, Teo? Ako mamina vyzerá? Aké má oči, aké má vlasy? Ja už si nepamätám. A Adamko, tvoja mamina vyzerá ako? Nepamätám. A táto je aký vysoký? Môj je veľmi vysoký. A tvoj, Adamko? Je vyšší než mama. Takto vysoký? Takto strašne vysoký? Ako, ukážeš mi, ako je strašne vysoký? Tak je skoro ako ty. Aha. Skoro až potiaľ. Pokiaľ? Až potiaľ. Po plafón? Aha. Mamina ako vyzerá? Pekné. Mamina je pekná? Aké má vlasy? Oči? Neviem. Jak mám ja. Ja mám modlé, aj mama má modlé. Oči? Aha. A ocino je aký veľký? Ešte väčší než moja mamina. A on ako vyzerá? Takýto. Ešte väčší než ty. A aký veľký je ocino? Tak. Ukáže. Takýto. Taký strašne vysoký. Takýto strašne. Ako z nás nikto nebude vúšť. Ako vyzerá mamina? Má pokope všetko. A ako sa táto tvári, keď robí srandičky? Ako sa... Dobre. Dobre? A on chodí do roboty? Chodí. A čo robí v robote?
On stále si nájde novú robotu. A čo v nej robí? Robí tam, čo chce. Hej. A mamina, čo robí ona v robote? Ona všetko si vyhľadáva svoje oblášky. Baví ju to? Áno. A ja som už niekedy pri nej bol. Pomáhal si jej v robote? A niekedy sme boli aj niekedy sme boli aj, kde boli dinosaury. A tatino chodí do práce? Chodí. A čo robí v robote? Zarába korunky. A mamina čo robí v robote? Čiže zarába korunky. A čo si za tie korunky kupujete? Darčeky. A ešte jedenie. Aha, dobre. Otco chodí do roboty? A čo v tej robote on robí? Darčeky. Čo tam robí ocino? Tak. Robí peniaze. A mamina čo robí doma? Varí obed. Aha, a prečo ľúbiš ocina a maminu? Ty mi. Pretože sú moji kamaráti. A oni teba ľúbia prečo? Ja sa od nich stávam. A prečo vás ľúbi mamina a ocino? Lebo sme krásni. Áno? A teba prečo ľúbi, Adamko? Lebo som krásny. A ešte aký si? Pekný. A prečo ľúbiš maminu a ocina? Lebo sú takí dobrí, že až na mňa vyskočia. A objímu ťa? A prečo ich ľúbiš ty? Prečo myslíš, že ich ľúbiš? Lebo aj vás mám rád. A kto je vo vašej rodine najstradovnejší? Ja. A to ako vyzerá? Ako vieš, že si najstrandovnejší? Brutálne. A čo robíš, keď chceš niekoho rozosmiať? Zasmejem a tačuješ. Luky, ty by si mi vedel povedať, že ako vyzerá rodinné šťastie? Takto. Také spokojné, hej? Že... Hej? Aha, takto aj takto. Ako vyzerá rodinné šťastie? Pekne. Veselo? A ako vyzerá také rodinné šťastie? Ako to vyzerá? Tak to, že ako i táto, že dži. A to dži citrón. A drží citrón. No. Aha. Ale už u nás je stromček. Už máte A stromček? už vieme, ako sa prepína s Tobiaskom. Ako sa prepína? Či tam je taký ovládač a tam je taký komík a tykneš a to blíka. Ty si nájdeš niečo pod tým stromčekom na Vianoce? Bage a tatru. A ja tam si nájdem stôl do mojej izby. Ešte
A ja neviem, butačku To by si... dopučiť. A pilu tiež. Ešte nájdem aj kto to čingal. Budete mať stromček? My už aj máme. Áno. A už aj je niečo pod tým... A ja som viesto nakreslil. Poriadneho vetúlnika legového. A ty si čo nakreslila, Danko? Pokazený voz. A červené auto. A Klárka to napísala. Čo napísala? Že čo by chcela. A ty vieš, čo to je? Nevieš, čo napísala? Aha. A čo by si ešte želala mať pod stromčekom? Aký darček? Taký darček by si A želala. páčkou dvahu. Takú šipku, že... A potočím a pôjde vychovať. Viu. A to bude policajný vlak. A ešte naozaj ti to vyveze ľudí a ešte... Šťastná veselé. No. Šťastná veselé. Šťastná veselé.